Vážený pán prezident, vaše rozhodnutie zastaviť tranzit plynu cez Ukrajinu smerom na Slovensko a k ďalším odberateľom spôsobuje samotnej Ukrajine, Slovensku a osobitne Európskej únii obrovské škody. Vyvoláva rozmanité reakcie, čo neprispieva ani bilaterálnym, ani multilaterálnym vzťahom. Môj postoj nie je v Európe osamotený. Ak aj neberiem za úplne rozhodujúce to, že Slovenská republika stráca ročne zastavením tranzitu plynu okolo 500 miliónov eur, najrozhodujúcejší je vplyv vášho rozhodnutia na konkurencieschopnosť Európskej únie, organizácie, o členstvo ktorej sa uchádzate. V tomto duchu som rokoval aj s príslušným členom Európskej komisie, komisárom pre energetiku a jeho tímom. Rozhodnutia prijaté na tomto stretnutí potvrdzujú vážnosť situácie a z tohto dôvodu vyslovujem apel, aby sa ukrajinská strana aktívne zúčastnila na ďalších rokovaniach a práci osobitnej pracovnej skupiny vytvorenej na tento účel.